dnešného stretnutia dvoch rozhodcov Maria Bohuna a taktiež Petra Budáča. Hlási sa Prešov, želám príjemný piatkový večer všetkým fanúšikom futsalu na celé Slovensko, zvlášť ešte do Žiliny, pretože o niekoľko sekúnd, v tejto sekunde sa začalo prvé štvrťfinálové stretnutie play-off najvyššej slovenskej futsalovej súťaže medzi mužstvami FK Prešov a EŠK Makrotím Žilina. Už sa nehrá o body, ako tomu bolo v základnej časti, už sa hrá iba o víťazstva. Táto séria sa hrá, ako všetci dozaista viete, na dva víťazné zápasy. Úvodný tu v Prešove, odveta v Žiline a prípadne tretí rozhodujúci zápas sa bude hrať znova tu v Šarišskej metropole. Takže toľko na úvod tie najzákladnejšie údaje. Poďme si predstaviť priamých aktérov dnešného zápasu. Hostujúci tréner Maroš Zbytek nominoval na stretnutie týchto hráčov v bránke dvojicu golmanov Filipa Kováča s číslom 22 a Tomáša Mičudu s 21. Hráči v poli 2 Peter Bystiak, 5 Lukáš Červený, 6 Michal Škulec, 9 Marian Hudek, 10 Michal Lajš, 11 Patrik Krištofík, 14 Martin Baláš. To je príležitosť Žilinčanov, ale reprezentant Hudek nedokázal zakončiť. Pokračujem v hostujúcej súpiske, čiže posledný menovaný Martin Baláš zo 14, ďalej 15 Robert Židek, 16 Michal Užák a s 12 Pavol Drahno. Domáci tréner Antonio Hernández dnes v pozícii hrajúceho kormidelníka. Videl som sa ho rozcvičovať, tak teda uvidíme, či sa aj zapojí do hry. Ten dal dôveru v dnešnom zápase dvojici gólmanov Martin Kapraľ a Lukáš Chovan. Hráči v poli 2 Jakub Čorej, 3 Filip Maník, 4 Erik Kapraľ, 5 Lukáš Vrbovský s kapitánskym C-čkom na rukáve, ďalej 6 Rudolf Beliš, 7 Jan Adam, 8 Peter Serbin, 9 Matúš Mihok, 10 David Rohaľ, 12 Jakub Harčar a s 13 hrajúci tréner, v tejto chvíli už to môžem potvrdiť, pretože vidím v stredovom kruhu kormidelníka Antonia Hernándeza. Zatiaľ stav bezgólový 0-0. Ešte dvojica strážcov pravidel v dnešnom zápase. Dvojica Mario Bohun. Pochválime Martina Kapráľa. No a druhým arbitrom je Peter Budáč. Strela z diaľky pálil Lukáš Červený, brankár Kapráľ si dal pozor. Out hosti. Na strane Žilinčanu s kapitánskym C-čkom pred malou chvíľou s loptou na nohe. Hráč číslom 6 je Michal Škulec. Hernández takto do bezpečia na Adama. Ten bol tiesnený Patrikom Krištofíkom. Teraz Patrik Krištofík rozhadzuje hostujúcu loptu od Hernándeza. Lopta za autovou čiarou. Michal Lajš s desiatkou rozohrá štandardnú situáciu. Už Krištofík, ale iba do domáceho Ruda Beliša, ktorý dobre dostúpil
k protihráčovi, vytlačil Žilinčanov prakticky až na ich polovicu. Tí sa teraz pokúsia ísť znova dopredu. Príležitosť hosti! Obrovskú tutovku zahodil Michal Lajš. My sa pozrieme ešte raz na túto situáciu. Tak, dve pološance a pred malou chvíľou obrovská tutovka na kopačke Lajša. Ale stav, ako sami vidíte, zatiaľ nezmenený 0-0. Hernández nerozumel si za dámom. Lajš prišiel o loptu, už ju má domáci Matúš Mihok. Hernández, Adam. Tak, už sa ozýva aj prešovské obecenstvo. Budek nakoniec predsa len skôr pri lopte ako jeho náprotikvok v domácom drese. A toto bola nepresná, dlhá rozohrávka hostí, ktorí takýmto spôsobom ponúkli loptu domácim futsalistom. Štandardnú situáciu rozohrá s 12-kou Jakub Harčar, už sa stalo kapitán domácich Vrbovský pred malou chvíľou. Beliš ale nepretlačil loptu na Davida Rohaľa. Vrbovský teraz takým háčikom poslal na zem Petra Bystiaka. Už žilinská rozohrávka. Hudek Bystiak. Lenže ten neprihral červenému. Domáci idú dopredu. Hudekovi sa lopta nedostala. Domáci striedajú aj hostia. Čerstvý hráč na ihrisku. Prvýkrát v domácom drese na ihrisku Peter Serbin. Vychýrený strelec Prešovčanov. Jakub Harčar rozohrá out. Vrbovský iba do červeného. A znova Prešovčania a znova autový kop. Alebo skôr autová rozohrávka. Vyberte si terminológiu, ako chcete, každopádne. Vhádzovanie v žiadnom prípade, ako sme zvyknutí na to vo veľkom futbale. Toto je malý futbal. Ak chcete, aj takto sa mu hovorí. Ale oficiálne futsal, alebo aj futbal s lenivou loptou. Tu majú teraz na kopačkách domáci hráči, konkrétne pred malou chvíľou Antonio Hernández a znova hrajúci tréner Prešovčanov Serbin. Proti nemu Krištofík. Hernández nepresne prihrával na Jakuba Harčára. Pekný slalom Harčára, aj strela. A mi čuda. Škulec prišiel o loptu. Harčar dôrazný. Krištofík pocítil tvrdosť prešovskej palubovky. Pekne si spracoval loptu kapitán hosti Michal Škulec. Nakoniec aj zakončil, ale nepresne. Teraz
Žilinčania reklamovali, že lopta sa obtrela okolo jedného z domácich hráčov. Strela z jaľky po zemi, ale iba do Krištofíka, teraz ruku pre zmenu reklamovali domáci futsalisti. Hernández prišiel o loptu, strela z jaľky, ale Škulec mieril iba do Matúša Mihoka. Baláš so 14-kou pred málo chvíľou prihral do prihral červenému, ten vystrojil prudko tesne vedľa pravej žrde. Ešte raz táto situácia. No, sledujme roh hostí. Kapral na dvakrát a obľúčikom vysúva Janka Adama, lenže hostujúci gólman Tomáš Mičuda výborne čítal hru, vybehol, urobil komplikácia domácemu Adamovi pri spracovaní lopty, no a sami ste videli, ako to nakoniec dopadlo. Mičuda teraz ďaleko z bránky vyviezol loptu. Hostia prestriedali, zo 14-ko vybehol Martin Baláš na ihrisko. Teraz domáci Mihok chcel si vymeniť loptu so Serbinom, ale už Žilinčania zatiaľ sú stále na vlastnej polovici. Baláš iba do Serbina, ktorý odchádza striedať na miesto neho Rudo Beliš. Teraz ho vidíme. Forechecking Janka Adama platil na hostujúceho Martina Baláža. Baláž na Baláža, ale medzi tým už domáci. A Adamová prihrávka na Beliša neprešla. Adam už na striedačke, na miesto neho, na domácej lavičke, na miesto neho Jakub Harčár. Kapraľ. Hernández. Mihok. Tak, strela Beliša, zblokovaná Michalom Lajšom. Prvá vážna príležitosť domácich. Zakončoval Matúš Mihok. Out rozohrá, roh teda, rozohrá Michal Lajš pre bránkou červený, ktorý nakoniec zakončoval vedľa pravej žrde. Mala domov, trocha vystrašila brankára Mičudu, ten si ale so situáciou nakoniec rutinérsky dokázal poradiť. Thank you.
už domáci. Lenže dvojica Belič-Harčak. Prišla loptu, ale iba na chvíľu. A znova dvojička na striedanie, Harčar, Adam. Aktuálne Adam na ihrisku. Teraz rozohrá out. No, stále 0-0. Beží nám 9. minúta zápasu. Bližšie k gólu mali hostia. A teraz znova príležitosť futsalistov spod Dubňa a Červený si musí spytovať svedomie. Ešte raz situácia, kedy domáci brankár Kapráľ zabránil, dá sa povedať, istému gólu. Bola to situácia, ktorá sa musí premieňať. Nie nadarmo teraz Červený po príchode na lavičku sa odreagoval. Ďalšia možnosť hostí. Tak a teraz diskusia, či bola skôr lopta alebo noha supera. My sa môžeme pozrieť na to ešte raz. No, ja sa budem snažiť byť objektívny. Tak, dušuje Janko Adam, ale málo platné. Tak, sledujme, čo vymyslia hostia. Je tam s 12-kou Pavol Drahno, ktorý po prvýkrát dnes a na ihrisku. Tak nakoniec. Ešte možnosť hosti a je to gól. 1-0. Teda oficiálne 0-1. Krištofík autorom otváracieho presného zásahu v tomto prvom štvrťfinále. Drahno už ostal na ihrisku, tam ho vidíme s číslom 12 v čiernom drese a čiernych trenírkach. Tak, na rade sú domáci. Serbin. Ešte raz, strela Serbina. Nakoniec je z toho roh. A po ňom out, ale už na strane hostí. A ďalšia možnosť. Drahno pred malou chvíľou mohol pridať druhý gol hostí, ktorí sú pri chuti. Tak, mlčí zatiaľ. Prešovská športová hala hotelovej akadémie. Prihrávka pred bránku a Drahno sa už nemýlil. 10. minúta 0-2. Autorom gólu Pavol Drahno. Tak, zbytočná strata lopty a domáci musia doháňať dvojgólovú stratu. Práve teraz potrebujeme tým viazať za lastivky.
Samozrejme. Ide zatiaľ, ideme ďalej. Veríme, že to vrátime. Chce tu aj vlastnú podporu. Pod depresou. Od Lajša lopta za čiarou. Roh domácich. Mihoková strela, iba tečovaná do autu. Harčar Mihokovi. Vrbovský. Všetko skúsení. Hráči aktuálne na ihrisku v bielých domácich dresoch. Harčár malá domov Kapráľovi. Ten sa oblúčikom snažil vysunúť Ruda Beliša. A znova hostia. Už domáci gólman Kapráľ, kapitán Vrbovský. Jakub Harčár, Matúš Mihok. Balaš. Tak, nakoniec lopta pre hosti. Brankár Mičura si na chvíľu zahral. Mihok na Beliša, lenže toho odzbrojil na chvíľu červený. Harčár prihrával Belišovi, ale sami ste videli, Šarišania sa k zakončeniu ani nedostali, stále prehrávajú 0-2. Takto z jednej z voleja vypálil Antonio Hernández. Tak, nakoniec hra prerušená, lopta bola za autovou čiarou. Mičuda na Hudeka, ten ale hlavou prihral iba proti hráčovi Davidovi Rohaľovi. Peter Serbin. Príležitosť, gól! 1-2. David Rohaľ. Všetko sa to začalo chybou hostujúceho Patrika Krištofíka. David Rohaľ, čo by sviatočný strelec, takto ho pred malou chvíľou označil miestny hlásateľ. Všetci, ktorí sa zaujímajú o prešovský futsal, vedia, že David Rohaľ skutočne nedáva veľa gólov. Tak, tento môže byť veľmi, veľmi dôležitý v tomto zápase. Možno aj v tejto štvrťfinálovej sérii a možno aj v celej sezóne do určitej miery z pohľadu domáceho celku. Takže uvidíme v nasledujúcom priebehu, akú dôležitosť nakoniec pripíšeme prvému prešovskému gólu z kopačky Davida Rohaľa.
Tak, ozýva sa domáce publikum. Rána ako zdieľa. Pálil Matúš Mihok, pardon, Jakub Harčár. A znova domáci. Hernández. Neprešiel cez červeného. Protiútok hostí. Tak, nakoniec k ľavej žrdi sa rozhodol zakončiť Lukáš Červený a pochváliť treba brankára Martina Kapráľa. Krištofík a jeho roh. Červený Bystiak, ten prvýkrát na ihrisku. Nabil na gól. Na tretí gól svojho mužstva. Z kopačky Michala Lajša. Nepokrytý Lajš. Zakončil tvrdo, nekompromisne. Upravil na 1-3. 13. minúta dnešného stretnutia. Tretí gól hostí. Zaznamenáva na číslo 10. Michal Lajš, FK Prešov, Žilina 1-3. Tak, niekedy v 9. minúte som mal na jazyku, alebo som naznačil niečo také, že neboli sme zvyknutí tu v tejto hale, aby tak dlho diváci čakali na gól. No, ubehli zhruba 4 minúty a už sme ich videli 4. Oddychový čas si zobral domáci kormidelník Antonio Hernández. Pozeráme sa na jeho ekipu už v detailnom zábere hostia zo Žiliny. Tak, hráme ďalej. Domáci pri lopte Adam. Lenže chybička. Ešte raz. Prešovské nepresné zakončenie. Kapráľ.
Škulec svojím dôrazom prinútil domáceho Adama k chybičke. Znova Škulec. Už Adam. Matúš Mihok. Nakoniec odkop do bezpečia podaní Mariana Hudeka. Zatiaľ márna snaha až na jeden prípad, kedy domáci dokázali tak povediac dotlačiť loptu do siete hostí. Ani táto prihrávka pre Šovčanov do ohňa nebola úspešná. Budeme sledovať rohový kop, ktorý na Serbina neprešiel. Matúš Mihok zatiahol záchrannú brzdu. Zatiaľ bez žltej karty. Serbin, lenže neprihral Mihokovi. Červený v protiútoku Serbin napravil svoju chybu. Využil nejaké to kilko naviac v osobnom súboji s červeným. Harčar. Tak, strieľaná prihrávka na Serbina, ktorý čakal pri pravej žrdi. Drahno. Pred malou chvíľou v obrovskej šanci. Rohal neúspešný pri zakončení nakoniec na opačnom konci na chvíľu. S loptou v ruke brankár Martin Kapraľ. Serbin, gól! 2-3 po ekvilibristickej parádičke domáceho kanoniera Petra Serbina. To všetko v 16. minúte, na to všetko sa pozriete ešte raz. Opäť kontaktný gól od najlepšieho strelca reprezentanta Petra Serbina. 16. minúta, Prešov, Žilina, 2-3 priatelia. Lajš na zemi. Tak, nakoniec faul. Out. Hernández hlavičkou zachraňoval pred Lajšom. Tak, zdá sa, že hostujúci tréner si vyžiada o malú chvíľu oddychový čas, pretože potrebnú ceduľku drží v ruke. Harčar a pri ňom Krištofík. Harčar úspešnejší, ale neprešiel cez Lajša, ktorého síce
zvalil na zem, ale lopta nakoniec za autovou čiarou. A Kapráľ, Serbin proti útoku, ale proti štyrom domácim hráčom. Nakoniec prihral Adamovi ten spätne Rohaľovi, ale sami ste videli, ako dopadla táto situácia. Ešte raz sa na ňu môžeme pozrieť. Rohaľ je v poriadku, takže Prešovčania môžu stále dobíjať Žilinskú Svätyňu. Ničuda sa nedá prekvapiť od Hernándeza. Serbin! Nepresne, pýta si faul. Bystiach prišiel o loptu. Adam neprešiel cez Škulca. Znova domáci. Serbin. Znova dal možnosť vyniknúť brankárovi Tomášovi Mičudovi. Bieli ostanú pri lopte. Domáci sú celí v bielom, hostia celí v čiernom. Zdalo by sa, že sledujeme akúsi šachovú partiu, ale nedá sa povedať, že by obidve mužstva taktizovali. Videli sme už 5 gólov. Pomerne ofenzívny futbal. No a tu je avizovaný oddychový čas na strane hostí. Už hráme ďalej. Tak, hostia sa popri autovej čiare po ľavej strane tak trocha krkolomne dostávali do výhodnej streleckej pozície. Tu si nakoniec aj vybojovali. Ale v úvodzovkách iba roh nakoniec v ich prospech. Ani Škulec, ani Krištofík. 2-3. Stále tento stav aj po šanciach hostí, na ktoré sa pozeráme ešte raz.
nepresné zakončenie hostujúceho kapitána. Mičuda šťastným vybehnutím zabránil Servinovi spracovať loptu. Chyba Vrbovského. No, trocha vášni, trocha emócií. A poriadne neprestá rozohrávka brankára Mičudu. Hernández. Mihok a od Škulca lopta za autovou čiarou domáci. Už rozohrali. Hernándezová strela. Trafili iba Hudeka. Harčár Hernández. Tak toto bolo. Nepochopenie jeden druhého. Červený. Škulec a Kapraľ. Pardon, Hudek s deviatkou. Beriem späť. Zakončoval Marian Hudek s číslom 9. Škulec má šestku teraz pri lopte. Aut domácich. Serbin. Mičuda úspešný. Protiútok hosti. A Kapraľ. Znova Serbin. Rýchla rozhrávka domácich. Nakoniec aj zakončenie. Avšak nepresné. Serbin. Ten je aktívny v koncovke. Ale zatiaľ iba raz skóroval, čo je málo. Mihok. Hernández Adam. Znova Mihok. Petičkov sa snaží vrátiť prihrávku Adamovi, ale... Hostia prečítali domácich. Sekúnd do konca prvého polčasu. Stať sa môže ešte včeličo. Hudek. Nepresná prihrávka na červeného a už sa zrejme nestane nič. Končí sa prvý polčas, aktuálny stav 2-3 po 20 minútach. Strelci gólov na strane domácich Rohaľa Serbi, na strane hostí Krištofík, Drahno a Lajš. My sa prihlasíme na začiatku druhého polčasu.
Vítajte na začiatku druhého polčasu. Prvého štvrťfinálového zápasu play-off slovenskej futsalovej najvyššej súťaže medzi domácim FK Prešov a SK Makro Team. Žilina stav po úvodných 20 minútach 3-2 v prospech hostí, videli sme 5 gólov a okrem toho aj niekoľko vyložených šanci, o čo si viac ich mali hostia spod Dubňa. No, tešme sa na to, čo nám predvedú obaja súperi v nasledujúcich už v tejto chvíli necelých 20 minútach. Brankár Mičuda a jeho ofenzívne chuťky. Strieľaná prihrávka Michalovi Škulcovi, ktorý sa mu zdvihnutým palcom za ňu aj poďakoval. Gól z toho síce nebol, ale hostia ostali pri lopte. Serbin zatiaľ dal jeden gól, ale mal už ďalšie na kopačke pred malou chvíľou. Sme sa o tom mohli presvedčiť. Bránka však bola pre neho prinízka. Škulec a Harčár. Serbin teraz na opačnom konci ihriska. Neprihral presne Hernándezovi. Krištofík. Hernández mu zobral loptu, lenže aj Škulec Serbinovi. S trojkou na ihrisku Filip Vaník po prvýkrát v dnešnom zápase v domácom drese. Hostia idú dopredu, iba po poliacu. Čiaru, zakončenie Mihoka nepresné. Hernández zobral loptu Drahnovi. A Mičuda na zemi. Mám taký dojem, že Hernández ho stiahol. Áno. A žltá karta pre prešovského hrajúceho trénera. Súboj dvoch dvanástok, hostujúca faulovala domácu, čiže Drahno Harčára. Lenže Harčár prišiel o loptu, majú Bystiak. A nakoniec Kapraľ. Už Hernández. Veliš. Hernández. Domáci ostali pri lopte. Beliš. Tak uvidíme,
čo bude nasledovať po tejto situácii. Žltá karta pre červeného. A zdá sa mi, že pokutový kop, áno, dobre sa mi zdá. Tak, veľká šanca na vyrovnanie. Peter Serbin nezvykne sa mýliť z takýchto situácií. Gól! 3-3, aj za pomoci Žrde. Málej pomoci. Tak, Serbin dokázal skórovať druhýkrát v dnešnom zápase. Veríme v to, veríme, takýmto skôr maďarským sloganom si pomohol domáci hlásateľ. Vyslovil vieru v to, že prešovskí futsalisti ešte dokážu zvrátiť vývoj tohto zápasu. Pred malou chvíľou sa im podarilo vyrovnať skóre. Nemýlil sa Serbin z pokutového kopu. Hernández na Serbina, protiútok, dvaja proti jednému. Mihok! Ešte Serbin! Prešovčania nakopnutí po vyrovnávajúcom gole. Mihok a jeho strela tesne vedľa. A teraz Mihok pred malou chvíľou faloval Hudeka, jedného z troch slovenských reprezentantov v drese Žiliny. Okrem Hudeka aj Škulec oblieka najcennejší dres, no a chyba Vladimír Papajčík, to je tretí do partie, čo sa týka reprezentačných skúseností v drese na súpiske hostí. Serbin bojoval ako lev, ale nakoniec mu dvaja protihráči zabrali loptu, tu je príležitosť hostí. Ešte raz Škulec. Snažil sa prihrávať a Lajšovi tomu zobral loptu z kopačky Serbin. Ešte raz. Hostia si nerozumeli. No, sú tam aj výčitky. Maník! Pýta si Roch. Rozhodcovia jeho prosby, tak povediac, nevyslyšali. Mičuda. Znova Mičuda. Krištofík červený. Baláš. Prešiel cez Hernándeza. A lopta tu lietala nám ponad hlavy. Odrazila sa od stĺpa dole na stolik časomeračov. Ujmu na zdraví neutrpel nikto, takže môžeme hrať ďalej.
Balážová chyba. A znova. Lopta okolo nás. Je to tu veselé. Hernández si nerozumel s Rohaľom. Hudek. Červeného aut. Maník na chvíľu zabojoval, ale už znova Žilinčan červený. Jeho odkop skôr do bezpečia ako adresovaná prihrávka niektorému zo spoluhráčov, pretože ho atakoval Peter Serbin. A znova odkop červeného. Až za bránku domáceho celku. Harčar, Hernández, Rohaľ, ten už neskoroval. Domáci ostávajú pri lopte. Serbin! Hnevá sa sám na seba. Lukáš Vrbovský mu z lavičky radil dobre, že mal zakončovať z jednej. Lenže poviete si to, čo možno aj Peter F. Serbin, že z lavičky sa dobre radí. Každopádne obaja sú skúsení futsalisti, aj Serbin, aj Vrbovský, trma vrma. Nakoniec vysunutie Harčára a gól to nie je. Videli ste gesto Mariana Hudeka, ktorý ešte raz tu valná hromada. Aj ruky niektorí dvíhali hore, ale skôr Žilinčania reklamovali práve že ruku niektorého z domácich hráčov v pokutovom území. Hernández, Harčar a takto ľahko odovzdaná lopta hostujúcemu gólmanovi Mičudovi. Súboj pri autovej čiare, nakoniec prospekt Prešovčanov. Mihok síce prešiel cez Lajša, ale lopta pre hosti. Škulec, Bystiak a Mičuda. Maník. Myslel to dobre, ale Mihok nemal potrebnú rýchlosť, respektíve mu chýbal zhruba meter k zakončeniu. Serbin! Už mu lopta utiekla za autovú čiaru. Vyložená príležitosť, Jan Adam! Ešte Maník, Adam! Mihok! Znova Adam, nie je to gól. Ešte raz situácia, ktorá zaváňala gólom, ale na stave 3-3 sa nič nemení. Hernándezová hlavička. Stále Hernández. Maník, ktorý sa dobre uchytil po tom, čo v druhom polčase dostal príležitosť. Tak, slovná výmena medzi Lukášom Chovanom a rozhodcovským zborom aj iný Lukáš Vrbovský
sa rozšuluje, rozšuluje sa aj Žilinčania. A Kapráľ. Lajš do bezpečia, ale iba za cenu autovej rozohrávky. Dopredu idú hostia. Rýchly protiútok. Kapráľ, famóze, ešte možnosť na dvakrát. Pochválime Martina Kapráľa. Potlesk domácich tribún. My sa na to môžeme pozrieť ešte raz. No a zdá sa, že žltá karta pre Lukáša Vrbovského. Už tam prichádza aj prezident klubu po rebríku. Pálo Šarisky. Delegátom zápasu je Marcel Kubinec, ten si zrejme toho popíše do zápisníka pomerne dosť. Strela z diaľky brankárovi Kapráľovi veľa starosti nenarobila. Hudek. Prešov, Prešov, ozýva sa z hľadiska. Tak. Toto je dosť podstatná chyba. Rohaľ ponúkol loptu súperovi. Bystiak. Hudek a od Krištofíka lopta za autovou čiarou. Hernández. Serbin. Už bola lopta za bránkovou čiarou. Samozrejme mimo žrdi. Vidíme, čo urobí Červený nakoniec jeho prihrávku. Tak povediac znegoval Serbin. Tu je domáci protiútok, ale Maník Roháľovú prihrávku nespracoval.
Drahno Hudek. Hernández od zbrojov červeného. Maník. Červený pred ním ustupuje, nakoniec Maník zakončoval. Out pre hosti. Červený Drahno. Škulec takto do bezpečia. Hernández. Mihok. Mihoková strela. Výborne Mičura. Hernández. Beliš neprešiel. Ešte Mihok. Mihoková strela zblokovaná. Harčar. Už hostia zakončoval Krištofík. Maník, Hernández. Mihok naľavo. A bol nepresný. Lenže zdá sa, že vybojoval aspoň rohový kop pre svoj celok. Maník sa snažil technicky obhodiť Drahna. Sice sa mu to podarilo, ale lopta nakoniec skončila za autovou čiarou. Medzi tým je už znova na ihrisku po žilinskej rozohrávke. Hudek. Škulec, znova Hudek. Najprv bola lopta. V tejto chvíli to môžem naisto potvrdiť. Tu je dôkaz. Protiútok hostí. Chybička na strane Kaprára. Možnosť hostí. A znova Kapráľ. Zakončoval Michal Lajš. Drahno Hudek. Lajš. Iba do Hernándeza a znova Lajš. A Servinová hlavička do bezpečia. Mihok, ktorého fauloval brankár Mičuda. Ešte raz nedovolím zákrok žilinského gólmana. Tomáš Mičuda.
Tak, štandardná situácia. Je tam Serbin, je tam Hernández. V diaľke pripravený aj Harčar. Tak, nakoniec Harčarovo zakončenie. Mičuda sa znova vyznamenal. Faul Mihoka. Oddychový čas. Sa chystá zobrať domáca lavička. Áno, v tejto chvíli sa tak deje. 33. minúte dnešného stretnutia. Domáci kapitán Lukáš Vrbovský rozhodol pre oddychový čas. Tak, sledujme. Domáci pri lopte. Príležitosť gól! Biliardová akcia na konci so zakončením podaním Matúša Mihoka. 33. minúta. 4-3, autorom gólu Matúš Mihok. Kapral s Mičudom si vymenili loptu. Mihok. A jeho ďalšia možnosť, Serbin. Nie je to gól, pravá žrť. Tak, po tom, čo hostia viedli o dva góly, mohli po prvýkrát v dnešnom zápase dostať sa do dvojgólového vedenia aj domáci futsalisti. Chýbali tomu skutočne iba milimetre. Serbin. Maník. Rohár sa k zakončeniu nedostal. Krištofík. Strela zblokovaná hrajúcim trénerom Antóniom Hernándezom. Červený a Hudek. Oh.
lopta preletela niekoľko centimetrov popred domácu bránku. Strela nad. Pálil Michal Školec. Rohaľ v dnešnom zápase dokázal skórovať. Znižoval na 1-2 v 12. minúte zápasu. Bystiak. Lenže Škulec prišiel o loptu, majú Hernández. Gól! 5-3. Rudolf Beliš. Tridsiata piata minúta. Tak, až teraz to prišlo, až teraz. Domáci po prvýkrát vedú o dva góly, tak ako tomu bolo od 10. minúty v prípade hostujúceho celku. Žilinčania viedli 2-0 po góloch Krištofika a Drahna neskôr znížil na domácej strane Rohaľ, lenže Lajš upravil na 1-3. No ale odvtedy tak povediac triafajú do čierneho už iba borci v bielých dresoch. Postupne dvakrát Serbin, Mihok a Beliš otočili koleso dejín tohto zápasu. Takže aktuálne 5 minút a niečo pred koncom jeho riadneho hracieho času vedú domáci 5-3. Stav 5-3 pre domácich označil domáci hlásateľ za veľmi milé konštatovanie. Áno, iste z pohľadu domáceho celku je to tak. No, na rade sú hostia. Pamätám si na situáciu za stavu 0-2, keď som povedal, že na rade sú domáci. Teraz pre nemalo chvíľu mohol znižiť reprezentant v žilinských farbách Marian Hudek, ostal chvíľu ležať na ihrisku, sami vidíte. Chvíľu si aj posedel, no a teraz trocha ťažko vstáva zo zeme. Tak, sami vidíte, hostia s piatimi hráčmi v poli.
Pochválime Kapráľa. Hernández. Serbinovi chýbal Krvočík. Gól! Matúš Mihok 6-3. 30. 6. minúta. Hosťom neostáva nič iné, iba naďalej hrať powerplay. Filip Kováč je tým piatým hráčom v žilinskom drese v poli. Paul Harčára. Piatý domáci faul a každý ďalší bude penalizovaný pokutovým kopom. Tak uvidíme, ako sa vysporiadajú s týmto handicapom futsalisti zo Šariša. Je to gól. Krištofík netrafil medzi prešovské žrde. Kapraľová dlhá lopta z ruky na Maníka, ktorý ju však spracovať nedokázal. Tak, znova piati Žilinčania idú dopredu. Uvidíme, či dokážu rozobrať domácu defenzívu. Lenže Kapraľ chytá spoľahlivo. Lopta vári pol druhá metra vedľa. Znova na žilinských kopačkách. 18. minúta druhého polčasu. Krištofík do Serbina. Krištofík červený, trpezlivo znie pokyn zo žilinskej lavičky. Nie je to gól. Tak, tak to má byť. Takéto situácie treba potom riešiť s chladnou hlavou. Rýchlo si podať ruky, no a ísť ďalej, chybička Mihoka. Hernández znova v dobrom obranom zákroku. Hostia striedajú. Na ihrisko prišiel s desiatkou Lajš. Kováč, Lajš. Tak, Kapraľ, absolutórium. A ešte nechybalo veľa, aby bol dal gól.
Mihok. Posledná minúta riadneho hracieho času, ale zrejme už každému je jasné, že tento zápas sa v riadnom hracom čase zrejme inak než domácim víťazstvom skončiť nemôže. Posledné sekundy. A Kapraľ. Verný svojmu obrazu v dnešnom stretnutí. Ďalší spoľahlivý zákrok, zároveň rozohrávka Serbinovi. Ten zbieral sekundičky ďaleko, ďaleko od Prešovskej Svetine. Miestny hlásateľ poctivo hlásil pol druhá minútu posledných 90 sekúnd v zápase, aj posledných 30 sekúnd. Už len symbolicky sa dohráva tento zápas. A máme tu odpočítavanie domáceho hlásateľa. Ešte 7 sekúnd. A symbolicky v poslednej sekunde sme videli úspešný zákrok domáceho hrdinu menom Martin Kapraľ, ktorý v niektorých momentoch svojimi zákrokmi privádzal hráčov súpera do zúfalstva. Takže v prvom štvrťfinálovom zápase Prešov porazil Žilinu 6-3 pred oboma mužstvami je ešte minimálne jeden zápas pod Dubňom. Ak by tam dokázali vyhrať domáci, vrátime sa v sérii späť tu do Metropoly Šariša. Takže v tejto chvíli lúčime sa s konštatovaním, že Prešov porazil Žilinu. Vy ale neodchádzajte od televízie TV7. Zajtra aj pozajtra vám ponúkneme priame prenosy zo Svidníka, z hokejbalovej extralígy, kde pôjde domácim oveľa, takže do zajtra, do soboty. Všetkým ešte príjemný dnešný zbytok dňa, príjemný večer. No a ako som spomínal, uvidíme a budeme sa počuť zajtra na hokejbale. Dovtedy, dovidenia, do počutia.